Každý má inú, veselú, bláznivú, upravenú, nepredvídateľnú, utajovanú či vyblednutú. Niekto má aj 2, 3, iný zasa nespočetne. A aj tí, čo ju zdieľajú spolu, vidia ju inak. Spomienku na strednú priemyselnú školu dopravnú v Trnave. Na vlak Život ti zavesila tabuľku SPŽD Smer Svet a späť. A či už si výpravca v bolerázi, riaditeľ na ministerstve, alebo si hrával hokej v NHL, tá tvoja ťa vráti v čase a priestore. Možno do Hrnčiaroviec alebo Špačiniec, keď v 80. rokoch škola začínala a nemala dostatok priestorov a ty si v duchu hundral, pretože nahlas sa nedalo. Kieho ďasa, ktorý súdruh toto vymyslel, že na strednú školu sa chodí po dedinách. A možno si spomenieš aj na Talača, ktorý celú školu zintegroval do jednej budovy. No, na Talača si spomenieš určite. Musel by si byť veľmi mladý, alebo si cez matiku dával žuvák a bol mimo, aby si nevedel, kto to je. Ak ťa revolučný rok 89 zachytil s kľúčmi štrngať novým začiatkom, tvoja škola akurát ukončila stavebné práce na prístavbe. To, aby si už nemusel chodiť do súterénu starej budovy, ťukať do telegrafu ty, tá, ty. Ja viem, súterén bol za odmenu a kto tam mal triedu, bol víťaz. Musela to byť riadne nespratná trieda, aby ju vytiahli na poschodie. Pst, poď teraz bližšie. Poviem ti malé tajomstvo. Stalo sa to tu aj jednému žiakovi, ktorý sa neskôr na školu vrátil a bol tu dobrých 10 rokov kantorom. To je tu taký fenomén. Zamilovať sa a urobiť si z SPŽD lásku na celý život. Študovať tu a vrátiť sa ako učiteľ. Aj Papík je taký. Ešte jedno tajomstvo. Vedel si, že Papík konzultoval bakalárskú prácu absolventa. Fú, wow, že? Profesori tu boli vždy osobnosti, ktorí lásku a vášeň k železničnej doprave a spojom prenášali na študentov. Tvorili úplne nové odborné učebnice, po nociach maľovali fólie do meotarov alebo dumali, aké napájanie zvoliť na nový model elektrického auta. Krok za krokom, tvrdou úmornou prácou nedokončili len prístavby, dostavby a telocvičňu k bývalej dievčenskej škole, ale vybudovali jednu z najlepších škôl v Trnavskom kraji a najlepšiu dopravnú školu na Slovensku. Ale veď ty to vieš, chodil si sem a možno doteraz s poznatkou z SPŽD čerpáš v praxi. A pre tých, ktorí našu školu nepoznajú, pár čísel. V roku 2013 sa na školu hlásilo 266 študentov. V roku 2023 468 študentov. 4000 vyškolených ľudí za 7 rokov pre Peugeot Trnava. Úspech s vývojom elektrického auta, 5-krát účasť na medzinárodnej svetovej súťaži Shell Eco Marathon. Ďalší úspech, jeden víťaz v roku 2022 Michal Truchlý a 2 účastníci medzinárodných súťaží Ľuboš Moravec a Jakub Strapko. Pravidelná účasť študentov v súťažiach a 10 zlatých, 4 strieborné a 12 bronzových medailí v celoslovenských odborných súťažiach v tomto storočí. No našim najlepším číslom zostáva 40. 40 rokov nádejí, vízií, nocí nad učebnicami, blicovania, školských výletov, lások aj sklamaní. 40 rokov od momentu, keď zvonček prvýkrát zazvonil na hodinu a vrátil študentov späť do lavíc. 40 rokov vrývania nezabudnutelných spomienok do srdc študentov SPŽD. Teraz privri oči a vyber si tú svoju, veselú, bláznivú, upravenú, nepredvídateľnú či utajovanú. Už nie je vyblednutá však, pretože SPŽD nie je budova ani supermoderné vybavenie, ktoré má, ale komunita ľudí, ktorí sú hrdí, že sú súčasťou tohto úspešného príbehu.